tebe cigaretu. No počkaš, chlapček, ale nie si na to ešte malý. Čo malý? Však fajčím už ľudia siel. No tak ja ti cigarety nedám. Chod si pýtať od otca. Otec leží v krčme pod stolom. Pre mňa za mňa, bež za mamou. Matka, to je zásadne proti cigaretám. Od mami naleje len pol deci. No tak vieš čo, môj zlatý? Chod za detkom. Dedo, fajči tie smrady z fajky a to mi nešmakuje. Vy ste teda ale riadne podarená familia. Nemáš aspoň nejaký špák, už mám obsťak. No vieš čo, synak? Bež ty už máme k prsníku. Tak len aby sme nenabehli tu všetci fajčieri do stodoly a urobili z toho táborák. Ujo, nešiel by si byť na rodičovské. Ale chlapče, veď nech ide tvoj otec. Ale veď otec je alkoholik a lieči sa za predné hore, ty dilino. No tak pošli svoju mamu. Ale veď tá bude dnes za nej prázdnená, veď má zákazníka v spálni. No počkať, a starí rodičia by nemohli? Starí rodičia na mňa sedú, upravia, že nie som ich vnuk. Ale synak, veď to naozaj pochop, ja nemôžem prísť na rodičovské, nie som tvoja rodina. Ale veď učka vravila, že môže prísť aj splňomocená osoba, lebo sa veziem v riadnom prúseri. Ty a povedz mi, čo si ty vlastne vyviedol? Nič také hrozné, len som pozbalil riaditeľovi auto a učke som pri vyučovaní stiahol nohavičky. Tak na to zabudni, toto si ja na zodpovednosť teda nevezmem. Tak keď nepôjdeš na rodičko, tak čakáš, že miesto nového auta budeš mať hrbu popolo. Ujo, podáš mi tiket do stavkovej. No počkať, chlapček, ale nie si na stávkovanie ešte maličký. Veď už som s dedom veľakrát stávkoval. No vidíš, tak nech ti pomôže detko. Dedo sa lieči na prednej hore z gamblerstva. Tak nevadí, tak popros ocka. Ten je teraz tak ožretý, že keby zistil, že chcem stávkovať, tam ho zderie z kože. Toto si ja na triko nevezmem. Nebuď sráno, však chcem vsadiť na Slovan. No dobre, chlapček, a koľko by si chcel vsadiť? Však aspoň 100 eur, nie ty Bojko. No tak dobre, daj mi tých 100 eur a skočíme do stávkovej. Ale však vieš, že nezarábam. Však chodím do tretej týdny základnej školy, aj keď mám už 14,5. No tak to si vyhoď z hlavy, že ja tu budem riskovať svoje peniaze kvôli tvojmu tipovaniu. No tak keď mi tento tiket nepodáš, tak ja ti večer podám tiehlu do okna a to uvidíš tú výhru. Ujo, nešli by ste so mnou do kina. Prečo práve ja? Lebo s vami je pohovská zábava. Môžeš ísť s rodičmi. Rodičia sú na proti alkoholickom, že som doma so starou babkou. No vidíš, tak nech ťa vezme babka. Tak si videl, že má pár lety kretén a z domu nevychádza. Tak pre mňa za mňa, choď s kamošmi. Však keby nás pustili s kamošmi, tak sa ti to neprosíkam, ty dilino. No ale už si riadne drzí, synak. Veď sa hrať niekam inám. Tak to si dobre rozmyslil, lebo keď ma neprepašuješ, tak ti urobím z garáže kôlničku na drevo. Ujo, a toto je čo? To sú paradajky, maličky. Tak to sa to dobre nažerem. A tamto je čo? To sú kalerabiky. Tak to máš po chlebe, ty starý chuj. A tamto? Ale veď to sú jahodky. Tak to máš za 5 minút oškrbané. A tamto čo ti rastie? No to sú rybezličky, ale už si nejaký strašne drzí. Ale len tak sa v živote presadím. A toto čo si tu nasadil? Ale veď to je hrášok, synak. Tak to v noci nabehneme s kamošmi a to si nevidel to rodeo. No ale chlapček, bež už domov. Určite ťa hľadajú. Len aby som nenabehol aj so staršími bratmi s pilkami a sekerami. Thank you.